Tak a... je to... Naši priatelia sa majú budúci týždeň brať. Uh-huh. A Diana nedokáže hovoriť o ničom inom, len o tej svadbe. Ale no tak. Si tým posadnutá, priznaj si to. Ale pre... ja len hovorím o tom, že čo všetko musia zariadiť, ano? Že čo ich čaká. A to je všetko? To je všetko. Vieš, prešla milión salónov, kým si vybrala šaty. No, my... Prvý tanec budú tancovať na túto pesničku. Nie je to krásne začať volať svojho frajera zrazu môj muž? A inak, keby som mala svadbu ja... No Tomáš, ale keď ťa tak počúvam, tak so svadbou máš problém ty. Nie, ako nie, nemám pravdu? Nemám, mňa to totiž absolútne nezaujíma. Ale ja len hovorím o tom, že svadba je veľmi náročná. To je všetko. Už s tou svadbou prestaň. Hej, on je na to slovo úplne alergické. Svadba. Diana, s Tomášom ste sa ale dohodli, že sa brať nebudete. Áno. Stále s tým súhlasíte? Samozrejme. Ale ukážem vám, aké mám vysnívané šaty. No. A vy čo by ste chceli mať oblečené? Smoking.